Na také. Aha. No, sa mi to úplne otočilo, vieš. No. Teraz som spadol do žihlavy. Mám svrbiť tuto. Čakaj sa dole. To by si spadol na začiatku? No, jak som brzdil moc. Tak pozrieme si video. Chcem to vidieť. Teraz? To ten budí master robí. No teraz. Kde si? Si počul to zvonenie? No tak jak mi zvonil.